Existujú momenty, ktoré sú pre nás výnimočné. A často sú to jedinečné výkony, ktoré týmto magickým momentom dávajú život. Skúsenosť a hlboké poznanie rozhodujú o hodnote a o životnosti najlepších krbových vložiek. Lineár od firmy Sparter. Neobvyklé krbové vložky majú minerálne jadro. Špeciálne šamoty s homogénnym povrchom zabezpečujú perfektné a čisté spaľovanie. Duša celku, ktorá sa odráža v detailoch. Skutočná dokonalosť materiálov i spracovania. Ohňovzdorné sklá bez rušivých kovových rámov. Je to možné, keď necháte vynálezcov pretaviť vaše sny do reality. Vynájsť mechaniku otvárania dvierok, ktorý sa vždy pohybuje paralelne k rámu a zabezpečuje rovnomerné a tesné pritlačanie dvierok zo všetkých strán. Pre veľa vecí existujú patenty. Všetko pre dokonalý zážitok z ohňa. Inovácie, ktoré sú neustále testované v skúšobni. Pretože na veľmi citlivom ovládaní priebehu horenia rozpozná odborník, že spaľovací proces funguje perfektne a spĺňa všetky najprísnejšie medzinárodné normy a predpisy ochrany životného prostredia. Dnes aj v budúcnosti. A túto zodpovednosť nesieme radi. Pre nádherný pocit domova našich zákazníkov. Sparter. The Fire Company.